Jedna budova a v nej dve školy, a to súkromné konzervatórium Desidera Kardoša a súkromná škola užitkového výtvarníctva. Obe školy sa zameriavajú na výchovu profesionálnych umelcov. Ale poďme pekne po poriadku, začneme súkromným konzervatórium Desidera Kardoša v Topolčanoch. Ide o špecifický typ strednej odbornej školy, ktorá poskytuje komplexné, praktické a teoretické znalosti pre profesionálnych umelcov. Tak ako sme zvyknutí na gymnáziách, prírodovedné predmety tu nie sú, ale o to viac máme odborných predmetov humanitného zamerania, či už hudobných, alebo tanečných, teoretických, alebo hereckých. Absolventi konzervatória získavajú plnohodnotné stredoškolské vzdelanie. Študenti však môžu pokračovať aj v pomaturitnom štúdiu, kde získavajú vyššie odborné vzdelanie a absolventský diplom s právom používať titul Disart, čo je vlastne diplomovaný umelec. Okrem toho majú možnosť získať aj pedagogické minimum. Pre nás je veľmi dôležité, aby si našiel každý počas toho štúdia na strednej škole a to svoje, čo chce robiť, a aby našiel v tom umení zmysel a aby sa videl ďalej v praxi. Pokiaľ vás teda láka napríklad svet hereckej tvorby, hudobno-dramatický odbor je pre vás tým pravým. Hudobno-dramatický odbor sa vlastne skladá z troch základných takých častí. To najdôležitejšie pre mňa ako učiteľa herectva je herectvo, ktoré má takých ďalších niekoľko drobných predmetov. Okrem hereckej tvorby to je umelecký prednes, javisková reč, pantomíma, práca pred kamerou a mikrofónom, moderovanie. Ale máme aj babkárskú tvorbu v rámci tohto nášho predmetu. Prepáčte, volám sa Kamiller, ak dovolíte Kamiller. Nedovolí. A keď na miesto Miller povie len Mle, tak budeš Mle. Jasné. Maria! Basovníky riezu! To doreval. Ty leveš kráva! Takže tebe vadí môj duchovný postoj? A vieš, že mňa každé ráno hnali bachary do ústavnej kaplnky na omšu? A že som stala pred vás hovovala, čo? A čo je potom duchovný postoj, ak nie toto? Po skončení štúdia na tomto odbore študenti môžu pokračovať v rozvíjaní svojich znalostí na vysokých školách. Okrem toho sa však majú možnosť uplatniť aj ako profesionálni herci alebo ako pedagógovia na základných umeleckých školách. Našou ambíciou je, aby sme vychovali kreatívnych ľudí, mysliacich ľudí, ktorí sú schopní vystupovať na verejnosti a pracovať v oblasti takýchto humanitných smerov. To znamená, že aby mali patričné sebavedomie a vedeli si nájsť, čo ich zaujíma, a už potom to uplatnenie na nich. Naposledy ti vravím, rozmýšľaj. Počítam do troch. Jeden. Nonsense. Dva. Absurdné. Tri. Videla som. Ďalším odborom, ktorý na súkromnom konzervatóriu vyučujú, je odbor tanec. Ten má niekoľko zameraní, študujú sa na ňom tri základné techniky, a to klasický, ľudový a moderný tanec. V rámci techniky klasického tanca je tam ďalší predmet umelecká prax. Klasického tanca to sú vlastne repertoár s baletov a prípadne z neoklasických baletov. A to isté v tých ostatných predmetoch, ako je moderný a ľudový, kde tiež sa pripája už v tom 5. 6. ročníku umelecká prax, kde tiež študujú repertoár či už slovenských alebo svetových divadelných scén zameraných na tú danú techniku. Absolventi sa po skončení štúdia uplatnia napríklad v profesionálnych umeleckých telesách alebo samostatne ako profesionálni tanečníci. Taktiež môžu učiť na umeleckých školách. Neodmysliteľným odborom na súkromnom konzervatóriu je aj spev. Učia sa spievať neoperným hlasom, hlavne podotýkam. Učia sa spievať popové piesne a rôzne žánry, divadelné piesne, rokové piesne, muzikálové piesne, šanzónové piesne. O tom, že žiaci po skončení tohto odboru majú možnosť širokého uplatnenia, svedčia aj šikovní študenti, ktorým sa podarilo presadiť sa aj na televíznych obrazovkách rôznych talentových súťažiach. Študentom vždy hovorím, spievajte naplno, aby prezentovali to, čo sa naučili na tej škole. Toto je veľmi dôležité, prezentácia, vlastná prezentácia. Z
zdokonalovať si svoj hudobný talent a získať ňom všetky potrebné vedomosti môžete aj v hudobných odboroch. Hudobný odbor zastrešuje viacero hudobných nástrojov, vlastne všetky hudobné nástroje ponúkame. Je to klasická hudba, čiže odbor hudba, ja neviem, hra na klavíri, orgáne, hra na, to sú klavesové nástroje, potom dýchové nástroje, všetky, ktoré poznáme, potom sú to strunové nástroje a ešte odbor dirigovanie a odbor skladba. Tieto odbory medzi sebou navzájom spolupracujú a tak sa hudobníci vo svojom umení môžu zdokonalovať v školskom orchestri. Hráme v kapelách, hráme tu z not, hráme tu jazzové štandardy, hráme vlastné veci, čiže sa tak pripravujeme so študentmi, keď vyjdú školu, že môžu hrať v kapele, môžu robiť korepetície, môžu komponovať, môžu aranžovať, môžu skladať, čiže je to také, by som povedal, také otvárame im širšie možnosti. Súkromné konzervatórium sa teda skutočne snaží vychovávať nové talenty. Podobne je na tom aj súkromná škola užitkového výtvarníctva, kde sa študenti učia odbory ako odevný dizajn, keramika a porcelán, užitkovú malbu, propagačné výtvarníctvo a fotografiu. Tam takisto všetky tieto možnosti sú rovnaké, akurát, že tam je aj matematika, informatika, teda tá grafika počítačová. To znamená, že študenti nájdu uplatnenie nielen v umeleckom odvetví, ale môžu sa presadiť aj v technickej činnosti, napríklad v reklamných firmách alebo ako grafickí návrhári. Obidve školy vás srdečne pozývajú na prijímacie skúšky, ktoré sa uskutočnia v dvoch termínoch, a to 5. a 6. apríla a v druhom termíne 21. júna v priestoroch školy. Saša Brixová, televízia Nitrička.